Peter Drulák to pomenoval tak, ako to v skutočnosti je. Ako to vyzerá s Európskou úniou, to prezradil bývalý veľvyslanec vo Francúzsku. Čo čaká Európsku úniu? Profesor Drulák, v okamžiku, keď odvážnych bude viac, začne. Profesor a bývalý český veľvyslanec vo Francúzsku Peter Drulák sa pozrel zblízka na súčasné fungovanie Európskej únie a dovolil si niekoľko prognóz, ktoré môžu inštitúciu čakať v blízkej budúcnosti. Elity Európskej únie sú absolútne otrhnuté od toho, čo sa deje v reálnom svete, čo sa deje v ekonomike a ako Západ a Európa stráca svoje postavenie vo svete. Vlastne majú tú predstavu z 90. rokov, že Európa s Amerikou sú pupkom sveta, že to, čo začnú robiť, budú ostatní napodobňovať. Ale tak už to vôbec nie je.